Úvodný rozskok úspešne pre domáci tým. Tomáš Janca pri prvom útoku. John Michael Wright pre 1-1 za 3 body. Je úspešný proti juniorovi. Tomáš Valentini je dobre bránený. Filip Kábr za 3 body z rohu. Je úspešný Filip Kábr. Langston Wertz dostáva clonu. Nachádza otvoreného Žáka za 3 body. A ten premieňa úspešnú trojku. Jaden Fairweather nachádza otvoreného Kema. Kem za 3 body je úspešný a Marek Zvolánek proti Žákovi. Kyle za 3 body. Je úspešný Langston Wertz bude musieť strieľať. A za 3 body je Langston Wertz. Sa mu podarilo zakončiť. Junior Kem je úspešný za 2 body. Junior Kem úspešne smečuje. Skončí, stav zápasu je 72-93 pre olomoucký tým. A vám ďakujem, že ste dneska naladili platformu TV.com Olomoucko.